Dámy a páni, zdravím vás u dnešného videjka na hru Black Mesa. Bezpečnostní materiální skladovací. No a, teraz máme tuto, máme tu společnost, takže ideme sa, púšťame sa do toho a dúfam, že sa vám videjka budú ľúbiť. Ja dúfam, že všetko vám bude dobre a bude sa vám to páčiť. Môj Bože, my chcípnem! To je pako. O, to si ani nemusel. Čakaj, toto ja budem musieť trošku poriešiť. Jo, bylo mi to jasné. Au, au, au. Jau. Já se potřebuji nějak dostat. Detekovány podřeminy. No. Detekování. No ty vole. No. Au. To právě jsem. Au. Momentálne je problém ten, že tu... Ty kokos! Som to trošku nečakal. Ale dobre. Žijeme zatiaľ, no neviem na ako dlho. Jo. Sa to... Aha. Mega. Jo. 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 Bolo mi to jasné, že... to takto pôjde. Ináč to nemohlo ísť. Až to nemôže byť. Neviem, na čo tam ideš, keď... Má tu taký niekto iný hlad? Ty on... Tu sa bojuje a on má chudá... On má hlad, ty vole. No tak to má normálne, že vylíš. Rozumiel ste tomu poslednímu hlášení? Jo, rozumiel veľmi dobre. Co? O co chcete, aby
Paink. Drž hubu, hlavně. Bacha! No, to som chcel, konečne. Počkaj, hore sú ty. Prosím, pozor, tento rozhlasový by ste měl přebyš. Za prvé máme tu menšiu prípravku. Energie, 30%. Ne. Uvidíme, či toto sa podarí. Záchrana, konečne. To není záchrana, ty pako. No, hovorím, že to není záchrana. Debile. No. Ja sa teraz pokúsim neumrieť, čož myslím si, že sa mi trošku nepodarí. Ale myslím si, že to nepomôže ani keby že chcem, lebo teraz zomrem jak králik. Nechce vědecký tým v Magori. Já jsem to byl, já jsem si to... A, ústup, ústup. Granát, pohněte! Ty pičo. Jau, teraz som si odjebal sám seba. A ja? A ja to mám pre teba. Kvázi mal som. Už nemám. Mal som, už nemám. Ale čo už, no nevadí. Vycucám ťa, mňám. Tak, vycucal som úplne. Tak, teraz by sme mali ísť kvázi. Sem. Sa nemýlim, jo. Jo. Veškerý personál, evakuujte oblast bezpečnostní, materiální, skladovací prostor. Teraz ideme sem. Joj. Aha, toto má posu... Ale! Toto bude trošku problém. To som chcel. Au, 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 au! Kámo. Ježiš,
kámo, to som dostal dobre šupy. Wow. Ne. Ty vole. Teraz môžem ísť. Ty kokos. Som rád, že žijem vôbec. Veškerý vojenský personál. Extrém. Biologický, chemický popol. Jo. A to je aj vidieť. Ty vole. Jakože ich je tu... hodne. Počkej. Ja sa dúfam dostanem sem dole, no. Pozri, som nechcel ísť, ale... sem dole som nechcel práve. Uni. Ne, sem som práve. Toto bude problém. Krupujem toto. Tak on to debil sam. To je debil. Kurva ne, ale... Hori! Kurva! No buchne. Takže ideme ďalej. Ja dúfam, že toto prežijem, lebo ty vole sa poserem smíchy. Oh. Ja som debil. Čo? Ja? Ja to urobím iným. Asi sa ma dostal. Ne Ježiši. Ne Ježiši. Au. Au. Jau. Detekována drobná zlomenina. Ja viem, to mi je jasné. Sejmiete! No, tak poďte. Chlapi, zpátky! Počkaj, tak ja kam idem? Ja sa vracam naspäť, vole. Ne, kam idem, ty vole?
Ja sa vracem zase tam miste, kde som bol, ty vole, chápeš? Ja sa nemôžem vracať tam, kde som bol. Pohotovosti, uranovi, zabezpečujúci tým k sektoru D. Sektoru P, C, D. P, C, D ešte rovno. Sektor. Tak ideme, chlapci. To už nejsú tie náboje. Energie 15%. No. Energie 30%. Kluci, ste tu? Myslím si, že ťa čaká... Energie 45%. Niečo, čo by si nechcel. Tak. Jediná vec, čo bude problematická, bude toto. Tu budem minimálne dvakrát alebo trikrát mŕtvý. Tu budem viackrát mŕtvý, to už viem. Tu budem mŕtvý viackrát. Toto bude problematické. Ja sa tuto potrebujem rýchlo dostať, lebo... Toto bude nápad. Čo pre mňa tu máš onu? A ja tu mám. A ja tu mám pre teba. Ty vole, ja som tu zase dostal vyčeť. To mi nepomohlo. No, teraz bude problém ten, že ja som sa tam trošku zasekol. Takže myslím si, že dúfam, že tam nezostane nejak vysieť, dúfam. Ale dúfam, že to budete oné, keby ma nebolo počuť, tak ma to mrzí, hej. Ja sa pokúsim to nejak rýchlo urobiť. Tak. Ja sa pokúsim to rýchlo urobiť. No poďte, deťte. Čo, ja mám pre teba túto granáty tiež.
Bam, přímo tam! Mám tu další. No pojď. Problém je v tom, že... Ej, sa dostanem hore. Tam asi nemal padať dole, že? Kurník. Tak, ideme. Ja dúfam, že to bude dobré. Tak, teraz by sme mali byť... Kvázi... A mám tu preklopko. Pink! Wow, ty si to prežila? Ty headcrabus? To som poseral teraz akože. Jeden headcrabus. Ty vole, koľko vás tu je headcrabusov? Ale dobrý večer prajem. To si nechaj. Kvôli tebe plýtvam náboje, debile. Ale dobre, nevadím. Už som zabil 12 zasraných vedcú a ani jeden sa nebránil. Sakra. Nezabil si ich viacej? Nema ty? Tolik k vláde. Jejich myšlenka uzavření se skládá ze zabití každého člověka spojeného s projektem. Podle vašeho hesla usuzuji, že jste byl účastníkem té nehody. Nemám pravdu? Poslouchejte, pokud někdo dokáže zastavit tuto katastrofu, tak jedině vědět a komplexu na druhé straně základny. Ano, lenže mi otvor. Nevím, jak se dostat do dopravního systému. Bylo by mi dobré, kdybys mi otvoril. Ale pod raketovým silem je prý starý, uzavřený železniční systém. Pokud se dostanete do laboratoří pro testování raket, budete moci použít staré tunely pro vyhledávání toho, co zbylo z Lambda týmu. Jako môžem sa o to pokúsiť. Dôverujte nám všem. Tak to sa bojím toho trošku. Lebo ako... Toto bude trošku problém. Lebo toto bude... raketové sídlo. Tak. Som sa bol prvná pre energiu. No.
Dobre. Ja som zvedavý, že... toto sa mi trošku... Toto neľubí. No počkaj, to sú len vybušné. To ne, nechcem ja. Že koľko to bude. Wow. No, nechci o tom. Joj. Ne. No. Takže toto samé trošku. Nie, nepáči. Že? Oh shit. Jom. Toto je úplne iné miesto. Než... by som sa mal dostať. Energie. 100%. Jo. Každopádne, keď sa dostaneme sem, tak by sme to mohli už pomalinku ukončiť, lebo už je veľa hodín.
Každopádne... Varování. Nepřátelské. Biologické formy. Detekování. Dobrý oný. Každopádne túto to ukončíme. Som rád, že sme sa mohli znova počuť. A vidíme sa u ďalšieho videa zatím. Čus.